Ešte, než si vypočujete tohoročnú vianočnú creepypastu, chcel by som pripomenúť, že ide o pokračovanie minuloročnej vianočnej creepypasty. Preto, ak ste ju ešte nepočuli, si ju chodte vypočuť, nech o nič neprídete. Vy ostatní môžete pokračovať. Odbila 9:00 večerná. Sedel som na gauči vedľa svojej ženy a snažil sa zakryť svoj vzrastajúci panický strach. V telke sa práve Kevin rozhodol dať lupičom poriadnu nakladačku, ale ani to ma v tej chvíli neponorilo do tej čarovnej vianočnej atmosféry, ktorá bola všade okolo mňa. Jim s Oliviou ako vždy sledovali svoj obľúbený vianočný film. Moja žena zašívala staré ponožky a Hudson pripravoval pre Santu nejaké keksíky. Nech má čo jesť, keď nám tu príde nechať darčeky. Na príšeru, ktorú údajne pravidelne vydávam ešte pred pár dňami, veľmi rýchlo zabudol. Ja som to šťastie nemal. Svoju hrôzu som však zakrýval prvotriedne. A tak si nikto nič nevšimol. Bolo to tak lepšie. Ešte stále tu bola šanca, že som si to len predstavoval a že som naozaj šialený. Nechcel som to však riskovať. Moja rodina je niečo, čoho sa za žiadnu cenu nevzdám. Okolo 10:00 večernej sa už všetci dostali do postele. Zatiaľ čo ja som ešte rozložil vianočné darčeky pod stromček a vytiahol z garáže brokovnicu. Rozhodol som sa, ak ten hajzel naozaj existuje. Dnes v noci ho dostanem. Dnes zabijem vianočného muža. Hovoril som si tieto slová, ako som prechádzal z obývačky do kuchyne. Tam a späť celých 45 minút. No a nakoniec sa niečo predsa len začalo diať. Ako prvé som začul klepanie na okno na hornej chodbe. Vedel som jediné, a to, že to klepanie mal na svedomí vianočný muž. Jeho úmysly som však zatiaľ nepoznal. Nevedel som ani, či vie, že som stále hore a bdelý. Časom som však pochopil ďalšiu mrazivú skutočnosť. Druhé zaklepanie sa ozvalo z úplne odlišného smeru, z Olivínej izby. Tretie zaklepanie sa ozvalo z obývačky, 5 metrov od miesta, kde som stál. Dobehol som do obývačky, len aby som na vonkajšej strane okna uvidel bledú, kostnatú ruku s dlhými prstami, ako sa odťahuje od okenného skla. Vtedy som to pochopil. Hrá sa so mnou. Nemám proti nemu absolútne nejakú výhodu. To on ma má presne tam, kde ma mať chce. Nabil som brokovnicu. Bol som pripravený strieľať. On si možno myslel, že som jeho korisť, ale to sa mohlo kedykoľvek zmeniť. Ďalšie zaklepanie zhora. Krúži okolo domu. Hľadá miesto, kde by mohol preniknúť dnu. Ozvali sa 3 ďalšie zaklepania a potom nastalo ticho. Ticho bolo dlhé. Bolo dlhé a ponuré. Jediné, čo som počas tých nekonečných niekoľkých sekúnd počul, bol tep môjho srdca. Bilo ako o život. A takmer vyskočilo z mojej hrude, keď som začul ďalší zvuk. Kroky na hornom poschodí. Ako je to možné? Nepočul som otváranie okien ani ich rozbijanie. Tak ako sa potom mohol dostať dnu? S nabitou brokovnicou som sa pomalými krokmi zakrádal ku schodom. Keď som stál na ich úpetí, do nosa mi udrel odporný zápach
hnijúceho mesa. Vianočný muž bol v dome, o tom nebolo najmenších pochýb. A bol som si istý, že vedel, že nie je sám. Bol som si istý, že počul moje pomalé, tiché kroky. Jeho kroky náhle ustali. Keď som však prestal aj ja, začul som ten jeden jediný zvuk, ktorého som zadesil už celé 2 týždne. Začul som, ako niekto pomaly otvára dvere na konci chodu. Boli to dvere do Hudsonovej izby. V mžiku ma premkla panika. Ten bastard otváral dvere do izby môjho najmladšieho syna. Bez váhania som sa vyrútil hore schodmi na chodbu, len aby som videl dvere do Hudsonovej izby otvorené do Korán a nad Hudsonovou posteľou som videl to, na čo sa bojím spomenúť si dodnes. Vianočného muža. Pozeral sa na mňa a ja som prvýkrát stál skutočne z očí v oči svojmu nepriateľovi. Bol obrovský. Nikdy som si nemyslel, že niekedy niečo také veľké uvidím. V izbe, tlmene osvetlenej mesiacom, som dokázal rozoznať iba jeho obrovský tieň. Na jeho tvári som nevidel nič okrem 2 malých svetielok v miestach, kde mali byť jeho oči. Malé matné svetielka, ktoré boli uprené priamo na mňa. Boli to posledné, čo som videl, než vianočný muž otvoril papuľu a zavrieskal. Bolo to najhlasnejšie a najodpornejšie vrieskanie, ktoré som vo svojom živote kedy počul. Moje ušné bubienky praskali a ja som pomaly strácal vedomie. Zosunul som sa na podlahu, neschopný pohybu ani výstrelu z brokovnice. Vianočný muž sa zohol nad posteľ môjho syna. To bolo to posledné, čo som videl, než som upadol do bezvedomia. Ráno som sa zobudil na podlahe vedľa izby môjho syna. Okamžite som vyskočil na rovné nohy a bežal k jeho posteli. Môj syn ešte spal a nemal na sebe ani jeden jediný škrabanec. Odsunul som jeho hlavu a pozrel sa pod jeho vankúš. To, čo som našiel, bola malá hračka z akejsi červenej, odporne páchnúcej hmoty. Vedel som veľmi dobre, čo to je. Okamžite som to spláchol v záchode a poďakoval Bohu, že moja rodina prežila. Všetci ešte spali a vďaka Bohu sa nezobudili na to, čo sa tu včera v noci udialo. Zišiel som dole, aby som na nich počkal, kým si prídu otvoriť svoje darčeky. Trvalo im to dlho a ja som vedel prečo. Včera večer boli hore dosť neskoro. Dovolil som si teda zapnúť ranné správy, aby som si to čakanie skrátil. A to, čo som počul, mi zamrazilo krv v žilách. Polícia dnes ráno objavila tela 3 príslušníkov rodiny Allenovcov. 4. telo ich najmladšej céry, Kate, sa však nenašlo a je stále nezvestná. Allenovci boli naši susedia. A ja som si vtedy uvedomil, že nemali také šťastie ako my. My sme možno tieto hrôzostrašné Vianoce prežili. Ale nie každý unikne pazúrom vianočného muža.